Dobre. Ideme už na ostro. Dobre, okay. Hlavne zapni nahrávanie. Raz sme to bolo nahrávanie, čo bolo zlé, tak to ešte raz pretačali. Na druhýkrát to je od veci robiť. Snažím sa dobehnúť, či si už povedal. Si to nepamätáš. Hej. OK, takže vítam vás na ďalšom diele podcastu Hlasy Popradu, kde sa rozprávame s ľuďmi, ktorí sú z regiónu, ktorí tu robia zaujímavé veci a chceme sa, aby sa o nich vedelo viac a aby sme spolu mohli vytvárať aj nové projekty. Takže tradične som tu ja a Ľubo Zonták, ktorý budeme tento podcast moderovať a našim hostom je Miro Antoška, realitný makler. Ďakujem. Ahojte, ahoj. No, tak super, takže začneme úplne jednoducho. Vlastne povedz niečo o sebe, že ako si vôbec sa stal, ako si vôbec začal, že prečo práve tento odbor, prečo tento smer? Tak ono sa hovorí, že realitných maklerov robia predovšetkým tí ľudia, ktorí si po škole nevedeli nájsť uplatnenie. Tak dá sa povedať, že asi ten začiatok, neviem, že to bolo takto, ale kvôli nejakým zdravotným peripetiám som sa nedostal, nesplnil som fyzické skúšky na vysokú školu. Tak mal som ten rok čas, kým boli tie druhé skúšky, v podstate medzi tým obdobím po strednej škole. V podstate začínal som ako finančný poradca. Ten rok som nejakým spôsobom sa rozbiehal, celkom ma tá práca bavila. O rok som už skúšky na vysokú školu spravil, ale už som sa rozhodol, že do toho nejdem. Tá myšlienka bola tá, že povedal som si, že nebudem začínať s podnikaním v 25 rokoch, ale že teda začnem mladší a školu si budem robiť neskôr externe. A postupne som z financií prešiel do sveta realít. Nejakou zhodou okolností, naozaj za tým bola nejaká taká myšlienka, informácia o tom, že vraj ako realiťák sa dá, alebo ako realitný makler dokáže človek celkom dobre zarobiť. Tak som to nejak tak bral, že ako zaujímavo ako doplnok pri finančnom poradenstve. No a postupom času, relatívne po krátkej dobe, to skončilo tak, že tomu finančnému poradenstvu sa už dnes takmer vôbec nevenujem, respektíve stále poznám základy, ale nejaký spôsob nie som toho predajcom. A viac som sa špecializoval na reality. Takže asi taký bol začiatok. No a si začala u nejakej inej kancelárii, alebo ako robil sám? Určite áno. V podstate nemôžete mať realitnú kanceláriu, alebo nemôžete poskytovať realitnú činnosť, keď nemáte vysokoškolské vzdelanie, alebo 5 rokov praxe. Čiže ja som tú prax musel v podstate nejako získavať. Potom už samozrejme bola aj vysoká škola a tak ďalej, takže už som otváral vlastnú firmu, ale zo začiatku som začínal v popradských nejakých 2 realitných kanceláriách, kde som začínal robiť v podstate maklera, ale skôr to bolo sprostredkovanie toho obchodu ako keby. A čo si sám to je vlastne, ako dlho si už sám na vlastnej nohe? Už som to prestal počítať, takže už to je asi dosť dlho, ale už to bude približne nejakých 12 alebo 13 rokov. Možno aj trošku viac, ale už fakt som to prestal počítať. No a čiže ako vnímaš ten začiatok? Čiže otvoríš si, už máš skúsenosti, otvoríš si kanceláriu a čo sa dialo potom? Kedy bol ten taký zlom, že si povedal, ideš do toho sám? Zlom bol v podstate ešte medzi tým som pracoval aj, to možno niektorí ľudia z Popradu budú vedieť, ja som robil čiastočne marketing manažera, keď sa tu hrala Ruská liga hokejová a celého Poprad a bol som tam zamestnaný 2 mesiace. Potom vieme, ako ten projekt skončil a myslím, že výplatami potom prišla z garančného fondu sociálnej poisťovne, keďže sme si na svoje mzdy veľmi neprišli ako zamestnanci od zamestnávateľa, tak to ma nejakým spôsobom tak nakoplo, že chcem si sám zarábať na seba a nechcem byť závislý od toho, že či mi niekto zaplatí alebo nezaplatí, napriek tomu, že si svoju prácu spravím. A asi to bol nejaký taký ten hlavný zlomový moment, lebo môjim snom bolo robiť športový manažment od malička, ale keď som videl, že na Slovensku to veľmi nefunguje a asi sa úplne tam uživiť nedá na nejakej úrovni, tak som si povedal, že chcem byť závislý sám od seba. A taký, keď mám povedať, že čo bol môj taký životný sen a cieľ, tak ja keď som bol mladý chlapec, chcel som športovať. A chcel som robiť jeden konkrétny šport, ktorý bol relatívne drahý a neboli na ňo u nás doma na ňo peniaze. Prezradám, aký to je? Hokej. V tej dobe to bol drahý šport a v podstate si to rodičia nemohli dovoliť. Takže moja taká prvá tá myšlienka hlavná, keď som začal podnikať, bolo, že keď raz budem mať syna, tak aby som mu nemusel povedať, že niečo nemôže kvôli tomu, že na to nemám peniaze. Takže toto bola moja taká prvá myšlienka, s ktorou som začínal podnikať. A v podstate už som na ňu aj medzičasom zabudol, ale spomenul som si na ňu, keď sa mi syn narodil prednedávnom. Takže som si uvedomil, že vlastne, že
bola to celkom fajn myšlienka a dúfam, že sa mi to podarí. No, aspoň Ako by si potom možno hodnotil tie tvoje začiatky v podstate, keď si prešiel do toho realitného sveta, tie prvé obchody a aké to bolo možno, že nejaké také pikošky, ktoré ťa zase posunuli ďalej? Viem, že už som sa naučil po tých rokoch, že v mojej práci musím hovoriť, že vždy vás môže niečo prekvapiť, lebo aj tie prvé obchody, samozrejme boli aj nejaké chyby, boli aj nejaké nedokonalosti, prichádzal som s drobnými obchodmi na to, že čo sa dá robiť inak, čo sa dá robiť lepšie. Nebol som dokonalý. Myslím, že ja nepovažujem sa za nejakého extrémne šikovného, extrémne múdreho, extrémne neviem akého chytrého. Myslím si, že tá moja asi najlepšia vlastnosť, ktorú keď mám o sebe povedať, je tá pracovitosť. Myslím, že to každý, kto ma pozná, vie, že som pracovitý. To asi nepoznám nikoho, kto by tvrdil opak. Takže to asi ma nejakým spôsobom odlišilo, že bol som ochotný robiť aj veci, na ktoré sa iní nedali, pretože tvrdili, že sa im neoplatia. To bol možno taký ten rozdiel, že urobil som viac menších obchodov, ktorými som si získal možno lepšie renomé u väčšieho množstva klientov a tým pádom potom tí klienti, keďže dostali nejakú službu, boli s ňou spokojní, tak sa vracali. A tam asi prišiel niekde po nejakých 4-5 rokoch nejaký zlom zrazu, že už tí ľudia sa naozaj vracali v takej miere, že už sa to nedalo zvládať samostatne a že už sa dalo zrazu hovoriť o tom, že asi sa nám celkom darí. No. Akurát si nám tak nahral. Prešlo tých 12-13 rokov. Ako funguješ teraz v rámci svojej realitnej kancelárie? Tak mám výborný tým kolegov. Veľakrát si ľudia myslia, že to je len o mne, ale nie je to tak. Ste viacerí tí realitní makléri? Alebo... Ono to je tak, že v podstate sú to ľudia, ktorí mne pomáhajú zabezpečovať nejakým spôsobom do istej miery moju agendu, ale venujú sa teda aj obchodu. Obchodnej činnosti, marketingovej činnosti. Dá sa povedať, že mám vyslovene marketingovú agentúru, ktorá mi pomáha zabezpečovať komplet veci, ktoré možno niekedy vidíte. Na tých sociálnych sieťach outsourcujeme si služby právnickej kancelárie. Mám v podstate švagra, ktorý za mňa už veľa obchodov rieši, keďže v podstate ja už nedokážem pokryť všetky obliadky. Teraz máme nového kolegu, ktorý aj nedávno bol v televízii, ma zastupoval tiež, takisto sa venuje v podstate obchodom, niektoré obchody preberá postupne za mňa, čiže ten tým sa nám nejakým spôsobom rozširuje. Tým, že v podstate ponúkame aj nehnuteľnosti v zahraničí, v rôznych krajinách, tak máme niekoľko kolegov, alebo teda obchodných partnerov aj v zahraničí, s ktorými spolupracujeme na aktívnejšej báze. Čiže ani sa nedá povedať, že koľko nás je v týme, lebo v podstate tým, že ponúkame aj tie veci v zahraničí a máme tam priamo nejakých partnerov, s ktorými spolupracujeme, tak ten tým je dosť široký a nie je to už vôbec len o mne. Že sa ti trošku tak začína plniť ten tvoj pôvodný sen, že byť možno kapitánom hokejového družstva. Jo, v podstate máš špecialistov, ktorí vlastne ten biznis sa snažia dotiahnuť do toho úspešného konca, do tej bránky. Áno. V podstate snažím sa byť nejakým spôsobom aj lídrom tej spoločnosti a vnímam to, stále som sa nechal vždy v živote inšpirovať nejakými takými športovcami a možno, že keď som bol mladší človek, tak som určite nebol tým typom nejakého lídra. Myslím si, že nemal som také tie prirodzené vlastnosti v sebe, ale zase človek sa o to viac si cení, keď nejaké tie vlastnosti postupne vie v podstate v rámci toho podnikania a budovania týmu získať. Určite by to stále mohlo byť lepšie. No, čiže ty sa po tvojej kancelárii sa odlišuje od tých bežných, čo máme v okolí, lebo som to bral, že väčšinou je kancelária, tam sú tí makléri a vlastne teba na billboardoch vidím vlastne teba všade. Vlastne, že či to je... Máme to trošku inak nastavené, v podstate my sa venujeme aj predajmom, čo veľa iných realitných kancelárií nerobí. Venujeme sa predaju developerských projektov, čo v podstate tiež nie je úplne štandardom a v podstate pre tie developerské projekty vieme zabezpečiť naozaj kompletný servis cez weby, marketing, zmluvné veci, nastavenie stratégie všetkého. Čiže dá sa povedať, že v tomto je už rozdiel, lebo väčšinou to nebýva tak, že by realitná kancelária robila exkluzívne predaj celého developerského projektu a my robíme predaj asi 5 developerských projektov a máme to nastavené v podstate tak, že možno, že tí developeri, ktorí s nami robia, tak by to asi vedeli potvrdiť, že my v podstate máme tomu developerovi ušetriť tie peniaze, či už na právnikoch, na marketingu, na web stránkach a podobne. Tým, že v podstate máme tie služby už nejakým spôsobom nastavený, nejaký ten celý servis a proces. Takže snažíme sa aj šetriť peniaze tým developerom, či nerobíme len predaj, robíme aj ten background, ktorý je za tým. Popri tom predávame to zahraničie, to je taký tretí segment, ktorému sa väčšina teda realitných kancelárií nevenuje. A ten štvrtý segment je tá klasika, ktorú si ľudia myslia, že to je 95% práce realitnej kancelárie, kúpa predaj. Tak u nás to nie je 95%, u nás to je menej percent. Je to asi väčšia polovica,
ale je to možno len... Je práve tá otázka, na ktorú som sa spýtal, že ako to máte takto rozložené, čiže v podstate máte to tak vybalancované, dá sa povedať. Ja som kvôli tomu sa začal viac venovať nehnuteľnostiam aj v zahraničí. Máme nejakú situáciu u nás na Slovensku, alebo v strednej Európe, alebo v Európe celkovo. Nechoďme do politiky, ale dá sa povedať, že tá diverzifikácia je niečo, o čom som častokrát hovoril pred mnohými rokmi, hlavne smerom k nehnuteľnostiam. A dnes tá diverzifikácia podnikania, ja si myslím, že je dôležitá. Aj keď som bol na vašich v podstate biznis raňajkách, tak myslím si, že pán GMT tu veľmi dobre hovoril o diverzifikácii a toho podnikania. A áno, keby som robil iba kúpu predaj, tak v podstate v časoch zlých by to bolo náročné. Ale tým, že robíme viacero tých segmentov, tak veľmi dobre myslím si, že sa dá tým pádom diverzifikovať. A OK, keď sa menej predáva, tak sú nájmy, keď sa viac prenajíma, tak sa menej predáva a tak ďalej. Čiže v podstate ono to všetko so všetkým nejak súvisí a dá sa povedať, že úspešne tak aj diverzifikujem. Čo asi nebola nejaká veľká vízia. Ja som asi to nerobil s tým, že diverzifikujem, ale na konci dňa, keď sa na tým človek zamyslí a je starší, skúsenejší, tak v podstate ten efekt to plní. Mňa možno napadla taká otázka, že tak ako my to máme vo financiách, že odporúčame klientom, aby mali tiež vybalancované to portfólio, že niečo možno v zlate, niečo možno v nejakých akciách. A keď chcem nejakú nehnuteľnosť, tak možno si požičiať na to peniaze z banky, lebo vtedy to sú najlacnejšie peniaze a podobne. A čo by si odporúčal v rámci reality? V podstate, keď už hovoríš o tom, o tej diverzifikácii, že keď už, lebo u nás je to taký šport slovenský, že kúpim si nehnuteľnosť, ktorej bývam a chcem ďalšie, ktoré chcem mať ako investičné, tak možno ako by si to potom v podstate aj s tými zahraničnými tak namixoval. Čo by si tým ľuďom odporúčal, aby to portfólio mali v podstate vybalancované v rámci reality? Ono vždy sú také, ja by som to povedal, že dva typy klientov. Tí, ktorí majú cash a tí, ktorí chcú to financovať z cudzích zdrojov. Hej, tí, ktorí majú cash, kúpiť si nehnuteľnosť na Slovensku, ja nechcem povedať, že ono určite sa to oplatí a ja vysvetlím aj na konci prečo, ale neoplatí sa to z pohľadu nejakej návratnosti. Dnes máme priemernú návratnosť niekde medzi 4 až 5%, čiže plus minus 22,5 roka pri kúpe nehnuteľnosti. Ak na to máte vynaložiť vlastné prostriedky, nevždy sa to oplatí. Na strane druhej je veľmi ťažké nájsť niečo, čo sa dnes oplatí kúpiť, lebo dneska je, ja som veľmi pekný názor počul minulý týždeň od jedného známeho, že dnes je všetko najdrahšie, aké kedy bolo. Hej, ja teraz nie som odborník na všetky, ale kryptomeny sú asi najdrahšie, aké boli v histórii. Zlato je asi najdrahšie, aké bolo v histórii. Akcie sú veľa akcie najdrahšie, aké boli. Čiže naozaj v podstate veľa tých finančných nástrojov najdrahších v histórii to platia aj o nehnuteľnostiach. Čiže ťažko povedať, že čo sa dnes oplatí nejakým spôsobom kúpiť. Každopádne áno, platí, že tá návratnosť pri tej nehnuteľnosti nie je úplne ideálna. Na strane druhej dobrá kúpa nehnuteľnosti by mala zarobiť dvakrát. Raz by mala tomu narásť hodnota a druhý je ten príjem z nájmu. Čiže keď spočítame aj to, že by tá hodnota tej nehnuteľnosti mala narásť a plus aj ten nájom, tak v podstate áno, tá výnosnosť tej nehnuteľnosti je zaujímavejšia. Čo by som povedal, že tak ten rozdiel, že pár rokov dozadu to bolo, že áno, ľudia si kupovali nehnuteľnosti, bola 12-ročná návratnosť, tak toto už je dnes utopia. Dneska, keď sme na 4-5%, je to v podstate na Slovensku relatívne úspech. V zahraničí sú lokality, kde viete dosiahnuť lepšiu návratnosť, ale väčšinou to sú lokality, kde sú nižšie dane. Čiže ono to je, dá sa povedať, ten trh je relatívne. Sa to vybalancuje v podstate. Vyvážený. Tam, kde sú v podstate nižšie dane, tak viete dosiahnuť vyšší výnos ako investor v podstate, ale ono tam potom je otázka, na Slovensku by sme to mali priznávať ako zahraničný príjem a mali by sme na tom Slovensku odviesť toho dane a zase sa dostávame možno na relatívne podobné čísla a ťažko sa hľadajú naozaj krajiny, kde by to malo byť v podstate lepšie. Aké máš tie skúsenosti, pokiaľ máš klientov, ktorí ti povedia, že chcem si kúpiť investičnú nehnuteľnosť na Slovensku? Majú tú predstavu, že tá návratnosť bude do 10 rokov, hej, vymyslím si. Stretáva sa aj s týmto, že ich musíš trošku usmerniť, že proste je to utopia, tak ako si povedal? Stretol som sa aj mám, som si spomenul, keď si to povedal, presne som si spomenul jedného klienta, ktorý mi už 10 rokov hovorí, že jeho stratégia je kúpiť si nehnuteľnosť, kde má 10-ročnú návratnosť. Hej, tak v podstate rokmi trošku sa mení môj názor na toho klienta, ale akože neberme to vzlom zase na strane druhej. Ja chápem, že niekto má takéto podnikateľské myslenie vo svojom podnikaní, dokáže tie peniaze otočiť rýchlejšie. A tá druhá odpoveď, aby som dokončil to, že aby to nevyznelo, že sa neoplatí si kúpiť nehnuteľnosť na Slovensku. My Slováci sme špecificky. To som nemyslel. A samozrejme musím vedieť vysvetliť, že prečo. Lebo veľmi často sa ľudia pýtajú, že prečo sú nehnuteľnosti na Slovensku drahé. Minule bolo, nechcem teraz
s kolegou z Markízy nejakým spôsobom dehonestovať, lebo urobili článok o tom, že na Slovensku sa najdlhšiu dobu musí pracovať na to, aby ste si tu kúpili nehnuteľnosť. To je A, ale nepovedali B. A to B je v tom, čo si aj povedal v podstate ty, že my Slováci radi vlastníme. Patríme medzi krajiny v Európskej únie, kde najviac percent Slovákov žije vo vlastnom. Čiže my máme potrebu v podstate vlastniť, chceme to, kdežto v západnej Európe je bežné testovať, nie sú ľudia fixovaní na tú nehnuteľnosť. Percentá sú úplne naopak. Úplne naopak. Čiže my Slováci, keď si to vezmeme, tak ja poviem tak, staré babky, ktoré už nemajú rodinu alebo sú same, tak bývajú vo veľkých rodinných domoch niekde či už to je v Poprade alebo v okolitých obciach alebo na celom Slovensku, to je úplne jedno, že proste my Slováci sme zvyknutí vlastniť a máme chuť vlastniť tie nehnuteľnosti. A to tlačí tie ceny hore. V podstate toto je nejak v našom nejakom DNA zakorenené a proste takto to máme. A to je ten dôvod, prečo tie ceny nehnuteľností sú hore a oni asi pravdepodobne vždy hore budú, lebo my vždy chceme vlastniť. A preto aj možno v tých západných krajinách sa to pretransformovalo do toho, že áno, tam už toľko ľudí nevlastní, lebo tie ceny nehnuteľnosti sú tak drahé, že sa to oplatí iba niekomu, kto to kupuje, rentuje a prenajíma, ale mladá generácia už má ťažké sa dostať. Ak by si porovnal ceny, ktoré sú možno v západnej Európe a na Slovensku, povedal by si, že tie ceny nehnuteľnosti na Slovensku sú vysoké? Určite áno. Súhlasím s tým, že sú, ale ten dôvod je tá chuť vlastniť. Je to tak. To vlastne tú cenu vyhadzuje hore. Určite tlačí to, áno. U nás tá kúpna sila nie je taká silná, ako sú ceny nehnuteľnosti. To sa asi dá povedať. A možno by, áno, ja to hovorím, že možno by všetky nehnuteľnosti na Slovensku mali byť lacnejšie, ale nebudú. Lebo my proste máme tú potrebu toho vlastníctva, chceme to vlastniť, hľadáme k tomu tie cesty. A že by tie ceny nehnuteľnosti, oni môžu nejak z krátkodobého hľadiska mať nejakú korekciu. Na strane druhej ešte možno tam je to jedno dôležité povedať to, že tá hodnota peňazí je úplne iná, že tie nehnuteľnosti boli vždy drahé. Keď stali byty v Poprade 50 000, tak boli drahé. Povedali ste si, že sú drahé. Keď dneska stoja 3-krát toľko, znova sú drahé. Budú stať 2-krát toľko, budú stále drahé, vždy budú drahé. Čiže ono to je len o tom, že možno pochopiť to, že tá nehnuteľnosť je fajn mať a z dlhodobého hľadiska sa tá investícia zatiaľ vždy vráti a vracia. A je to určite lepšie ako mať peniaze. Jasné. Myslíš si, že veľký vplyv na to má aj, ako ľudia vnímajú vlastne, aká je priemerná mzda na Slovensku plus tie ceny, ako napríklad v zahraničí? Lebo ja napríklad hovorím, že u nás sú tie nehnuteľnosti stále lacné. Oproti západnej Európe, dajme tomu. Ale tam sú aj nepríjmy. Áno. Samozrejme, ak by sme porovnávali nominálnu hodnotu tých nehnuteľností, tak sú u nás lacnejšie. Ale áno, ja vychádzam z tej kúpnej sily, z tých možno priemerných platov a priemerných príjmov a v porovnaní s nimi sú tie nehnuteľnosti reálne drahé. Tá štatistika, ktorú naozaj tá Markíza pripravila, tam bolo to 28 rokov, že na Slovensku 27 alebo koľko to bolo, že musíte pracovať na to, aby si kúpili nehnuteľnosť. To sedí, proste je to najviac z celej Európy. V porovnaní s tým, čo ten človek zarobí. Zase druhá vec je, prečo to tak je. No a tí ľudia, ktorých stretávaš, oni vlastne chcú väčšinou do nehnuteľnosti investovať, alebo si to kupujú na bývanie? Či to vlastne ani neriešiš? Ako riešime, málo kto vie. Ja som to spomínal aj na viacerých takých celoslovenských fórach. Celoslovenský je priemer, že 30% ľudí si kúpuje nehnuteľnosť z vlastných zdrojov. A iba 70% berie na to hypotéku. No, v našom regióne to sú reálne čísla, ktoré v podstate ja viem ich ako reálne zdokladovať. Máme vyše 60%, máme predateľnosť bez hypotekárneho úveru. Čiže kupujú to ľudia z vlastných zdrojov. Čiže keď mi z času na čas sa nájdú komentáre na sociálnych sieťach o tom, že to je drahé, že to si môžu dovoliť iba politici, zlodeji a podobne, ono to úplne neplatí. My nie sme až taká chudobná krajina, ako sa možno tvárime. Je to možno kruté to povedať, ale je to proste tak. 60% nehnuteľností v našom regióne sa predáva z vlastných zdrojov. A nie všetko sú to politici a nie všetko sú to zlodeji. Ako proste ono to je o tom, že dneska vám dá sa povedať, že stačí zdediť alebo získať v rámci rodiny 2-3-izbový byt a máte 100-150 tisíc eur. Kúpili ste pred 6 rokmi byt, dnes máte 100 000 eur. Keď ste kúpili pred, stali tie byty, dobrá, možno 8 rokov, stali 50 000, dnes 150 000, tak v podstate máte 100 000 eur. Že ono to je také v podstate, ako keď ľudia hovoria, že Tatry sú enormne drahé, že tam nikto nechodí, nikto si to nevie dovoliť, napriek tomu tých ľudí tam stále viac. Čiže možno takto podobne vlastne aj pri tej nehnuteľnosti, že nie sme až takí chudobní, ako sebe tvrdíme. Nie sme. Samozrejme, v podstate my už len to, že si treba uvedomiť, že naozaj áno, sú prípady rodiny, kde proste rodičia buď prišli o nehnuteľnosť, alebo urobili pred 20 rokmi nejaké zlé rozhodnutie, dnes tu ten byt nemajú, tak nie je to tak, ale myslím si, že v mnohých rodinách je dneska vlastníctvo nehnuteľnosti bez úveru.
A to si treba vážiť, lebo toto nie je bežná vec ako vo svete, hej, takže aj z tohto pohľadu vychádzam, že preto hovorím, že nie sme podľa mňa až takí chudobní, pretože keď niekto dneska povie, že im štát nič nedá, ale tak možno otázka je, vlastne vaši rodičia nehnuteľnosť? Vlastne. Majú zaťaženú? Nemajú. Pádom máte nejaký dobrý základ ako rodina, že keby nastal nejaký problém. Aby som to tak veľmi zjednodušil, keď sa už bavíme o tých investičných nehnuteľnostiach, skôr by si odporúčal ľuďom si kúpiť niečo na Slovensku alebo v tom zahraničí? Aj z pohľadu nejakej výnosnosti a podobne. Neodporúčam si kúpiť prvú nehnuteľnosť zahraničí. Nemám to ani rád, keď niekto za mnou príde a povie, že ja mám 100 000 eur a Slovensko ide do kytek a chcem za každú cenu investovať. A takýchto klientov? Áno. Ale veľmi, nechcem povedať, že ich odmietam, ale nesnažím sa úplne tlačiť za každú cenu do toho obchodu. Myslím si, že je dobre mať kúpenú, áno, mať nehnuteľnosť, ktoré bývam na Slovensku, je to super, je to bezpečné, je to rozumné a tak ďalej, možno mať nejakú investíciu na Slovensku. Je to na zváženie, že buď tá nehnuteľnosť zahraničí, nech je tá druhá, alebo tretia, alebo štvrtá, to už na každom, kto má aké možnosti. Na strane druhej úplne teraz nemám rád, že poďme predať nehnuteľnosť na Slovensku, býva tu do nájmu a kúpim si nehnuteľnosť zahraničí. Ako aj také profity som mal. Aby ten človek v rámci toho portfólia tých nehnuteľností mal také rozumné nohy, čiže najprv ten základ a potom stavať strechu. Samozrejme, ono v podstate môžu prísť zdravotné problémy a môžu prísť vážne zdravotné problémy, že človek ani nebude môcť vycestovať a podobne, tak v tom prípade potrebuje mať aj nejakú likviditu, potrebuje mať strechu nad hlavou v rámci regiónu. Takže toto je nejaký spôsob za mňa základ, ako aspoň moje investičné uvažovanie je takéto. Nezačal by som kúpovať nehnuteľnosti v zahraničí. Nehovorím, že to nedáva zmysel, ale je to možno pre niekoho, kto je možno menej rizikový klient, alebo možno kto má silné rodinné zázemie a môže si to dovoliť a vie, že si to môže dovoliť, tak OK, ale pre nejakého človeka, ktorý teraz sa práve je to pre neho prvá realitná investícia a ísť do Dubaja a kúpovať si tam na hypotéku niečo za 400 000 eur, ako asi by som do toho nešiel, treba byť nohami na zemi. A v rámci Slovenska riešiš hlavne náš región pod Tatrami, alebo to už je... Prioritne áno, ako mali sme viacero možností venovať sa viacerým regiónom, ale priznám sa, že mám dosť problém zvládnuť tento región s časom a zároveň asi by som sa bál nejakého poškodenia mena, keby som teraz spolupracoval s niekým, na koho by som nemal nejaký dosah niekde v Košiciach alebo v Bratislave. No ale keď si predtým hovoril, že asi 60% nehnuteľností je tu kupovaných za hotovosť, takže do našho regiónu sa musí veľa investovať. V podstate áno, prichádzajú ľudia. Momentálne, nechcem ísť do tej politiky, ale momentálne aj tá politika spôsobuje trošku to, že tí ľudia odchádzajú a veľké peniaze odchádzajú zo Slovenska a práve kvôli tej nejakej bezpečnosti a diverzifikácia, myslím, že aj podľa podnikateľských firiem, proste ľudia sa snažia ochrániť tie svoje zdroje a hlavne tí, ktorí tie peniaze majú, tak ich investujú vonku, aby aspoň časť tých peniazí ochránili, to je tá diverzifikácia. Ja si myslím, že na absolútne každom základnom školení o investovaní slovo diverzifikácia musí padnúť minimálne 5 krát za hodinu a to je to, čo dneska ľudia riešia. Veľa peňazí uteká zo slovenskej ekonomiky takto. No a teraz keď nehnuteľnosti si hovoril, že tam je možno tá výnosnosť, návratnosť 4 alebo 5%, niekedy je menej. A teda vlastne keď si povie človek nejaký index alebo čokoľvek, hociaké finančné nástroje, tam je to oveľa vyššie. Ako to na to pozeráš? Otázka je samozrejme áno, lebo ten index vám má tú hodnotu, ktorá mu narastla. Ako som vravel, tá nehnuteľnosť zarába v podstate dvakrát z historického hľadiska. Možno by bolo zaujímavé teraz porovnanie nejakých indexov alebo nejakých fondov, lebo kúpili sme si byt v Poprade, trojizbový, pred časom stal 40 alebo 50 000 eur, dnes stojí 150 000 eur, je to 3-krát viac, hej, za 12 rokov alebo koľko. Plus popri tom človek zarábal na tom prenajme, na tom najmä za tých 12-15 rokov už možno tiež zarobil, povedzme, tú hodnotu, ktorú ten byt raz mal. Takže áno, tie 3-4% nie je veľa, ale otázka, ako sa to bude chovať v čase, tá hodnota tej nehnuteľnosti. A veľmi také praktické riešenie, ty si to naznačoval, je, že zobrať si na to hypotéku, nechať niekoho cudzieho, niekto splácať cudzie peniaze. To je taký, áno, slovenský šport. Je to, dá sa povedať, najjednoduchšia forma investície, ktorá sa za mňa dnes dá dosiahnuť a človek ani neobjavil Ameriku, ako náhle má tú možnosť. Dá sa to urobiť, len treba počítať s tým, že už úrokové sadzby sú trošku vyššie. Tým, že to robíme všetci, alebo mnohí sa to snažia robiť, tak už aj tá ponuka tých nájmov je veľmi široká, čiže treba sa držať pri zemi a netreba očakávať, že človek dostane za to tú hodnotu toho bytu v nejakej veľkej návratnosti, že skôr by som počítal s tým, že človek môže sa stať, že v nejakom čase toho splácania úveru
ešte bude musieť doplácať ten úver oproti nájmu. Že ten proste tým nájmom nepokrie všetky tie náklady. Na strane druhej stále sa to oplatí. Stále ten výsledok po 20-30 rokoch, keď bude nehnuteľnosť, na športe si dneska na nehnuteľnosť. No ešte tak pocitovo, mám pocit, že tie nehnuteľnosti pod Tatrami, veľa z nich je prázdnych, že niekto to kúpi a že tí ľudia to ani neprenajímajú. To platí asi všade vo svete, ale myslím, že u nás menej. My to skôr radi prenajmeme. Sú určite miesta, lokality vo svete, si Dubaj spomeniem, alebo v Rusku Soči, alebo neviem, tie mesta duchov, ktorých sú spusty, tak myslím, že tam to je väčšia tradícia. U nás sú aj prázdne byty, ale nemyslím si, že to je až v takom meritku ako v zahraničí. My Slováci skôr sa snažíme to potom dať do prenajmu. Ale áno, určite je takých veľa ľudí a veľa ľudí má tú myšlienku, že nedať ten byt do prenajmu, lebo mi to nájomcovia zničia. To je tiež možno nejaká taká dogma z minulosti, ktorá v mnohých ľuďoch ostala. OK, čiže som mal pocit, že vidím, koľko sa stavia v tých maličkých dedinách, aj domov, celé rady, keď pozriem si myslím, že Veľkú Lomnicu. Nemám pocit, že tie domy sú naozaj prázdne. Keď máš taký väčší nie sme zvyknutí tie domy prenajímať. Veľmi málo, ako dá sa povedať, že na to množstvo obchodov, ktoré som v živote spravil, tak prenájom rodinného domu patrí medzi drvivú menšinu. Myslím, že to je určite menej ako 1% mojich obchodov, ktoré som v živote spravil. A to sme sa venovali prenajmom, čiže to svedčí o tom, že neradi dávame rodinné domy do prenajmov, nie sme na to zvyknutí. Zároveň ťažko sa robí tá selekcia tých nájomcov a tak ďalej, čiže toto u nás úplne nefunguje. Aspoň nie v našom regióne, možno v niektorých regiónoch na západnom Slovensku viac. Prečo podľa teba možno je ťažké nájsť ideálneho nájomcu na rodinný dom? Jednak asi nedôverujeme ľuďom tú starostlivosť, že sa budú o to starať. Myslím, že problémom trošku je, keď si pozriete, ja neviem, minulý rok sme s manželkou boli v Rakúsku lyžovať. Prechádzali sme 30 minút cez Rakúsko a nevidel som tam v podstate jeden ošarpaný dom. OK, majú tam na to lepšie príjmy, lepšie zdroje, štát ich na to lepšie podporuje a tak ďalej, asi dalo by sa o tom polemizovať, ale asi tam je taká prirodzená tá starostlivosť o tie nehnuteľnosti väčšia. My Slováci, a myslím, že hlavne moja generácia, nechcem povedať, že sme leniví, lebo máme to ťažšie napríklad v tom, že chodíme neskoro domov z práce. Ja keď príjem domov pred 5, tak manželka sa čuduje, že čo som tak skoro doma. Čiže veľa ľudí chodí neskoro z práce domov o 6, o 7 a proste už tá energia na to starostlivosť o ten rodinný dom taká nie je. Aj preto možno je ten dopyt u nás väčší o tie byty ako o tie domy vo všeobecnosti a už tie väčšie domy veľkometrážne sa naozaj v dnešnej dobe stále ťažšie predávajú, pretože nie každý už chce ten životný priestor a je naozaj problém si nájsť ten čas na ten rodinný dom. Čiže platí asi to štandardné, že rodinný dom nekonečná stavba. Tak rodinný dom je, niekto hovorí, že to je taká kotva, ktorú človek si so sebou ťahá. Na strane druhej ten pocit toho, keď máte vlastnú terasu a viete si tam niečo ugrilovať a máte tam, je to na nezaplatenie. Čiže áno, väčšinou to býva tak, že tí ľudia, ktorí majú tie domy, naozaj to neľutujú to obdobie tých domov. Kým majú deti, ako je to na nezaplatenie, to skvelé, ale potom väčšinou nastáva ten problém už keď im tie deti odídu a majú tie veľké dvojgeneračné, trojgeneračné domy a podobne. To už je problém, lebo dneska už tie trojgeneračné domy sa relatívne ťažšie na to hľadajú tí záujemcovia. Nie každý ten životný priestor. Jasné. A možno aké obchody alebo akých klientov máš najradšej v tvojej práci? S kým najradšej spolupracuješ? Čo ti robí takú radosť? Či je to predaj nehnuteľnosti na Slovensku, v zahraničí, alebo je to vyslovene o tých ľuďoch, ktorí proste majú nejakú potrebu s tebou niečo vyriešiť? Mám rád slušných ľudí. Poviem to takto, že mám rád ľudí, ktorí vedia normálne komunikovať a nie sú nejakí arogantní, povýšeneckí. Nie som až taký zastanca takejto formy komunikácie. Že to je asi taký základ a asi si vážim všetkých. Samozrejme, tak najradšej mám, keď príde za mnou firma, ktorá si od nás kupovala nehnuteľnosť v 4 krajinách, tak, alebo tuším, že už teraz v 5, tak v podstate tak to sú samozrejme ideálny klient, ktorý už kupoval naozaj tu množstvo nehnuteľností, je dosť veľké. Takže veľký odber. Hej, tak samozrejme áno, asi by som mal povedať, že takýchto klientov máme najradšej. Na strane druhej asi cením aj také obyčajné, že keď som naozaj nejaká staršia pani na vás spoľahne, že mala nejakú dobrú referenciu a v podstate sa vám odovzdá, že vy sa o to postaráte, vy to celé zabezpečte. Tak aj toto sú také veci, ktoré si človek cení, lebo tam je tá dôvera v podstate najväčšia a aj ten záväzok voči tomu klientovi je potom taký niekedy väčší ako tá firma, tá si poradí. Hej. Taký ten základ tvojho úspechu alebo v podstate vás ako tímu
neselektovať, proste každému klientovu sa postaviť a snažiť sa nájsť nejaké riešenie. Ja si myslím, že dobrý obchodník by mal vedieť byť s každým. Čím som starší, možno som menej trpezlivý voči tým arogantným, to uznávam, ale na strane druhej myslím, že dobrý obchodník má vedieť urobiť obchod s každým. Ako som ten typ, ktorý keby dokážem si kusnúť do jazyka, pri niektorých klientoch to treba, ale samozrejme sú aj momenty, kedy to už je za hranou a tam už aj ja si nekúšam do jazyka, ale tak treba si vedieť asi každý by si vo svojej práci mal vedieť povedať, kedy už stačilo. A vlastne ako sa dostávate k zákazníkom? Že väčšinou už ste povedomí, alebo nejakým spôsobom reklama? Tak asi po 5 rokoch v podstate už to bolo tak, že začínali sa mi ľudia ozývať sami. Vtedy som nemal nejaký marketing a ja som reálne marketing začal robiť pred rokom. A nepotreboval som ho nejak veľmi, ako mal som aj ten rok predtým, som mal veľmi dobre spravené číslo obchodov, ale v podstate vnímal som to vtedy tak, že videl som realitných maklerov, ktorí sa prezentovali na internete nejakými veľmi dobrými číslami. A ja som si povedal, že OK, ale ja som mal tie čísla lepšie, tak som si povedal, že dobre, tak aj ja dám svetu vedieť, že to robíme dobre, že to robíme efektívne. A zároveň som si to chcel aj vyskúšať, že čo urobí marketing s takouto realitou toho nášho predaja. A OK, minulý rok, teda ten marketingový rok, ktorý bol náš taký prvý, že sme venovali sa aj sociálnym sieťam a tak ďalej, tak narastol nám počet obchodov, tuším o nejakých 30 alebo 40% ešte. Ale my sme boli relatívne dobrí aj predtým, mali sme to dobré meno, myslím si, že fajn. A už naozaj od asi 7 rokov to funguje tak, že ľudia sa ozývajú mne. A momentálne trošku aj na základe toho marketingu, ale myslím si, že stále väčšina tých klientov, ktorým predávame nehnuteľnosti, nás osloví skôr na základe referencií. Marketing je len o tom, že ľudia vás vidia, tak možno majú väčšiu dôveru v ten produkt, ale poviem úprimne, že som trošku prekvapený, že len rok robíte marketing, lebo ja vás vnímam roky a musím povedať, že v rámci regiónu ste taký benchmark v podstate. Teoreticky áno, ale to boli skôr také, že máte niekde nejaký banner, alebo billboard, alebo inzerát. A jasné, keď máte inzerátov 30, tak to ľudia vnímajú, že máte veľa inzerátov. Vtedy to nebolo možno nejaké tak ucelené, teraz to už máte v rámti nejakej koncepcie. V podstate my sme tu Google reklamu robili skôr na tie projekty. A možno my sme robili skôr marketing tým projektom, s ktorými sa na nás ľudia obratili a možno z toho je ten pocit marketingu, ale nejaký personal branding, ako ja som reálne začal robiť v decembri 2023. Prvýkrát. Ja som dovtedy personal branding absolútne neriešil. Čiže akože, čo si predstavíš vlastne pod tým marketingom? To je ten personal branding? Asi áno, ten keď prezentujete už tú svoju značku. Že ja som dovtedy si myslím, že som bol len ten pracovitý, ktorého si ľudia medzi sebou nejak podávali a odporúčali, keď bol niekto spokojný a tak ďalej, alebo v podstate bol som ten, ktorý má tých veľa ponúk. A v decembri 2023 sme sa dali dokopy s marketingom a povedali sme si, že po 3 rokoch, ako do mňa pozdravujem týmto Tomáša, ktorý nám robil marketing 3 roky, do mňa hustil, aby som si robil personal branding a môj argument bol, preboha, nestíham na čo. Donútil ma, aj som to chcel, aj som, neviem, sám teraz som v takom rozpoložení, že tým, že mám toho malého syna, tak ako je to taká otázka, že či to je ešte zdravá úroveň toho, že koľko pracujem. Na strane druhej zase, keď človek vidí pred sebou tie príležitosti, tak chce ich uchopiť, akože to nie je o tom, že by teraz, že človek by chcel zarábať nejak neuveriteľne veľa peňazí, ale proste keď vidíte, že vám to ide, vidíte všetky tie nápady, myšlienky, ktoré máte, tak sa vám ich chce realizovať. Otázka teraz je to, že do akej miery ešte áno, do akej miery v tom ešte pokračovať a do akej miery... Ak si tak sa odnočíš ten posledný rok, máš pocit, že ten personal branding ti zaberá oveľa viac času, alebo zžil si sa s tým, že je to taká tvoja prírodzená súčasť? Tak kolegovia, ktorí riešia marketing, vedia, že ja im dávam na to tak 10 minút. Že ja tie videá naozaj, že ako keď sa mi to nepodarí na druhýkrát, tak už medzi tým mám 3 zmeškané hovory a už nemám na to čas sa tomu venovať a riešiť. Ja predpokladám, že aj počas toho podcastu budeme mať zo pár zmeškaných hovorov. Čiže snažím sa čím viac vecí postupne delegovať a nejak nájsť ten systém, ale zatiaľ ja nie som nejaký ten vizionár, ak ste tu mali Dalibora Cicmana z Jimbimu, tak ja nie som taký vizionár, ja som proste len pracovitý a úplne ťažko sa mi niektoré veci delegujú a tak postupne sa to snažím učiť a zlepšovať v tomto smere, aby som nebol tak zaneprázdnený, nazvime to tak. No až taká, čiže si hovoril, že ľudia chcú veľmi vlastniť nehnuteľnosti, ale napríklad problém demografie, že tých ľudí postupne možno bude obúdať. Nie je to príliš veľké riziko na tie nehnuteľnosti? Demografia môže mať veľmi negatívny a pozitívny vplyv. V podstate
demografia a infraštruktúra sú dve najdôležitejšie alebo jedni z najdôležitejších ukazovateľov, podľa ktorých by si mali ľudia kúpiť napríklad nehnuteľnosť v zahraničí. Hej? Čiže to určite platí. Na strane druhej na Slovensku, to je taká, my máme, teraz myslím, že Milan Dubec, presne včera som čítal ten jeho rozhovor, alebo teda nie rozhovor, to bolo, myslím, že nejaké reelsko na Instagrame, kde presne hovoril o tom, že tie metódy počítania počtu obyvateľov sú zastaralé. A teraz je otázka, teraz nám tu pribudlo koľko Ukrajincov, pribudlo, je ich v nájmoch dosť, ktorí si kupovali, nemyslím si, že všetci tu majú trvalý pobyt. Ďalej sú tu ľudia, ktorí žijú v nájmoch, ktorí sa nepočítajú, majú trvalý pobyt v okolitých obciach, mestách, kľudne aj v iných krajinách a nepočítajú sa do týchto štatistík. Čiže je tam trochu, myslím si, aj zastarala tá metóda počítania toho počtu obyvateľov na Slovensku. V Dubaji žije 1% ľudí, ktorí sú domáci. Hej? Je to problém? No nie, hej, lebo prichádzajú tí, ktorí si tam možno nemajú úplne zrovna trvalé pobyty, ale prichádzajú tam za prácu a podobne. Čiže asi toto by bola možno, je to výborná otázka, ale otázka, či na Slovensku na ňu vieme vlastne zodpovedať, lebo áno, klesá počet obyvateľov v Poprade, ale klesol reálne počet ľudí, ktorí tu žijú? Neviem, podľa mňa nie, ale možno to je otázka na našich čelných predstaviteľov. V Poprade sa len viac odsťahovali do tých dedín, že to je masívne. Tie projekty, ktoré máme, napríklad, ja neviem, je veľa developerských projektov, tak pozrieme si štatistiku, koľko ľudia si to kúpili na vlastné bývanie a koľko na to, aby to prenajímali. Áno, robí to tá cena tých nehnuteľností, ale proste, kým sa nebudú robiť sociálne byty alebo proste niečo podobné a budú to ľudia 40% v tých projektoch kupovať byty na to, aby ich prenajímali, tak tam nezväčší sa počet obyvateľov. Ale to neznamená, že tí ľudia v tých bytoch nebudú bývať. Zase druhý taký môj pohľadu, takže. No a potom ešte, keď som si pozeral vlastne, čo všetko robíš, tak tu je ten Dubaj, som tam videl, že máš tam tie projekty. To je až také dobre si tam kúpiť niečo? Tak moja manželka žila v Dubaji. Takže tak sme sa k tomu dostali, tak sme s tým v podstate začínali. Bola rezidentom Dubaja, v podstate naozaj mala za sebou niekoľko rokov toho života. Keď tam bola zamestnaná, tak si prešla procesom kúpy nehnuteľnosti. Pred tými 7-8 rokmi to nikto na Slovensku v podstate nerobil. Iba jeden pán okrajovo, aj to okrajovo. Tak vtedy som dostal myšlienku, že poďme robiť v podstate Dubaj. Teraz už to robí každá druhá pekná baba. Niektoré to robia dobre, ja nehovorím, že nie. Veľakrát tí ľudia sklznú, lebo my keď sme začínali v tom Dubaji, pochopiť ten trh bolo fakt ťažké. Hej. V Dubaji každý, kto vám niečo predáva, tak to, čo vám práve predáva, je najlepšie na svete. A keď tu nechcete, tak za 5 minút vám predáva niečo iné, čo je už znova najlepšie na svete. Hej. Čiže toto je problém a do tohto problému častokrát sklzajú aj tí predajcovia na Slovensku, ktorí ten Dubaj ponúkajú, že trošku niektoré tie očakávania ľudí sú potom nerealistické. Ale dobre, no tak je to súčasť predanej stratégie, asi je taká doba, asi to treba rešpektovať. Na strane druhej, vtedy som bol naozaj v podstate jeden z 2 ľudí na Slovensku, ktorí sa tomu začali venovať a čerpal som tú výhodu toho, že proste sme si ako dá sa povedať v rámci rodiny prešli tým procesom kúpy nehnuteľnosti v čase, kedy to ešte nebolo moderné. A dá sa povedať, že keď sú tí ľudia, ktorí kupovali tie nehnuteľnosti cez nás pred rokmi, tak veľmi dnes nenadávajú. Takže sú spokojní, tie nehnuteľnosti tam stále rastú na hodnote, takže zatiaľ v podstate nemám Dubaj nespokojného zákazníka. A oni sú väčšinou prenajat, alebo prázdne, alebo ako to vlastne funguje, tým som nebol? Čím drahšie to platí všade na svete, čím drahšia nehnuteľnosť, tým skôr je prázdna. Lebo keď si klient kúpi nehnuteľnosť naozaj, ktorá má vysokú hodnotu, tak ju nepotrebuje dať do prenajmu, asi v prvom rade. Ale väčšinou áno, za účelom toho prenajmu. A tá návratnosť je v Dubaji reálne lepšia ako na Slovensku. Myslím, že minulý rok tam bola štatistika 6,8%, tiež je trochu skreslená, neviem, či už ideme do také hĺbky, ale tak je to viac ako 4%. No. Je jednoduché alebo ťažké si kúpiť nehnuteľnosť v Dubaji? Je to jednoduchšie, ako by človek povedal, hlavne čo sa týka projektov. Hlavne ale keď už je sekundárny trh, že to kupujete od niekoho, tak už to nie je to také jednoduché, potrebujete tam už mať nejaké zázemie, nejakú šekovú knižku a tak ďalej. Preto aj väčšina tých predajcov, ktorí sú slovenskí, predávajú prioritne projekty, pretože jednak je z nich najväčšia marža a jednak je to najjednoduchšie. Ale nevždy to je pre toho klienta najlepšie, aj keď áno, posledné roky v Dubaji platilo skôr, že to bolo lepšie, ale ešte nebolo to tak dávno, čo Dubaj patril medzi tie krajiny, kde si kúpili projekt a keď bol dokončený, tie ceny neboli vyššie. Momentálne to tak už nie je, ale pár rokov dozadu to tak ešte bolo. A tiež sa o tom až tak pri tom predaji tých nehnuteľností v Dubaji nehovorilo. Čiže hovorím, Dubaj je super, funguje, je to výborná diverzifikácia, je to výborný nástroj,
ale zase netreba mať oči, že vám to zarobí za 6 rokov naspäť peniaze. Máš nejakú lokalitu alebo projekt, ktorý predávate v zahraničí, ktorý predávaš najradšej? Asi sa to nedá povedať takto. Väčšinou tie top projekty, ktoré sú v zahraničí, on to nie je ako na Slovensku, hej, že ja neviem, že tu sme mali predaj projektov 2 roky, alebo 3 roky, 4 roky a podobne. Napríklad v Dubaji tie najlepšie projekty sa vypredajú za 1 deň, alebo za 12 hodín. V tých krajinách sa to predáva oveľa rýchlejšie, čiže vy si ani nestihnete vytvoriť k tomu nejaký vzťah. Asi tak by som to povedal. Ale tak obľúbený projekt mám teraz, v podstate ja som kupoval sám nehnuteľnosť v Tajsku, veď to som aj verejne na sociálnych sieťach tlmočil akú. Tak asi to je taká nehnuteľnosť, ktorá sa mi páči, ku ktorej začína mať nejaký taký dobrý vzťah, hej. A dá sa povedať, že my sme boli aj predajcom projektu Sobota Residence v Poprade, bývalý hotel Sobota, keď sa menil na byty. A my sme si tam aj jeden byt kúpili a mám tam v podstate 9 susedov. A možno v tom Tajsku za chvíľu v tom projekte, kde som si kúpil nehnuteľnosť, budem mať viac susedov ako na Slovensku v tomto, takže asi toto je taký projekt, ktorý sa mne osobne páči a vidím v ňom nejaký potenciál. Ale ja robím s nehnuteľnosťami tak dlho, že asi som trošku cynický voči nejakému vzťahu k nehnuteľnosti, asi je to už náročné mať nejaké emócie. No ale bez emócií vlastne, či vidíš také perspektívne destinácie v rámci. Sú to teraz vlastne racionálne? Racionálne Tajsko, mne to vychádza. Nevenujem sa Albánsku, ale Albánsko je zaujímavé. Budú infraštruktúru, vstúpia pravdepodobne do Európskej únie, dajú sa tam relatívne lacno kúpiť nehnuteľnosti. Keby bola iná geopolitická situácia, aj Gruzínsko by mohlo byť zaujímavé. Čiže asi to Tajsko, Albánsko z tých lacnejších a z tých drahších potom také cestávky, možno na väčšiu istotu, možno Španielsko a Dubaj. Sú za mňa osobne zaujímavé a mám k nim nejaký taký vzťah. Dobre, teraz taká hypotetická otázka. Kúpim si od teba nehnuteľnosť v zahraničí, chcem na ne zbohatnúť, chcem byť investor, no ale tak chcem to mať vyťažené a teraz akože behať tam každú chvíľu, lebo niekto si to chce odo mňa na týždeň prenajať, musím to upratať, musím tam zaplatiť dane. Čo viete vlastne tomu klientovi vy poskytnúť? Tak ja mám priamo v tých destináciách vždy obchodných partnerov, alebo teda tých kolegov, ktorí zabezpečujú kompletné služby tak, ako ja na Slovensku. Tak v podstate oni sa na tom mieste starajú o tých našich klientov a zabezpečujem kompletné služby a kompletnú starostlivosť, ktorá je spojená s tou nehnuteľnosťou. Takže toto v podstate kompletne nejakým spôsobom zabezpečujeme. Čiže to isté, čo odo mňa očakávate, keď sa mi ozviete, že chcete predať nehnuteľnosť v Poprade, tak v podstate to isté by sme mali zabezpečiť vonku. A možno v niektorých tých krajinách ako Dubaj a Tajsko sú mnohé služby oveľa dostupnejšie ako na Slovensku. Ľahšie sa tam hľadá niekto, kto vám vymaluje, ľahšie sa tam hľadá niekto, kto vám to vyťaží, kto vám to opraví, kto vám to proste sa o to celé postará. Tie služby sú tam lacnejšie, ako sú u nás na Slovensku, takže v tomto smere by som sa toho nebal. My napríklad v tej našej nehnuteľnosti v Dubaji sme už niekoľko rokov neboli a vôbec nám to nevadí. A z ňou, akože ona je prázdna? Prenajíma sa. Ok, takže... Ne, prenajíma sa v podstate a funguje to tam. Ja nie som majiteľom tejto nehnuteľnosti, keďže manželka bola ako rezidentka Dubaja, si to vtedy kupovala, ale momentálne sa to nejakým spôsobom vyťaží. Čiže to žije nejaký svoj život. Jasné. O všetko je postarané, agentúra sa o to stará. Riešime nič. No ale vidno, že tvoja kancelária ti beží a vlastne leží, čo sú ďalšie tvoje akože mety. Kde sa to vôbec dá ďalej posunúť? No, to je práve tá otázka, ktorou sa momentálne zaoberám a už asi momentálne by som chcel by som to asi nechať na nejakej plus minus podobnej úrovni a možno, že nejaké 2-3 roky nejak extra neraz, lebo mám malého syna, trošku treba aj času stráviť s ním a možno skôr hľadám nejaké tie cesty, ako optimalizovať nejaké tie procesy vo firme a možno viac delegovať a možno viac mať tých obchodníkov, viac to nechať na nich ako na mňa, ale zase na strane druhej hľadať tú takú zlatú strednú cestu, asi tak by som to povedal. V podstate chceš sa teraz tak trošku tak zastabilizovať, aby ste stáli tak pevne na takých pevne nohách. Tak, asi zastabilizovať a nastaviť procesy vo firme, lebo to hovorím tým, že nie som vizionár, možno ako hovorím ten pán Cicman, ktorého ste tu mali v Biznis Raňajkách, tak asi potrebujem, je to pre mňa ťažšie ako pre nejakého možno mladého človeka, ktorý pracuje s AI systémami a vyhľada tie cesty a všetko k tomu, tak úplne v tomto nie som dokonalý. Jasné, keď sa možno pozrieme na ten realitný trh tak globálne, kde vidíš ako nejakú takú budúcnosť v tom realitnom trhu, či už na Slovensku alebo globálne vo svete? Prichádza nám umelá inteligencia, možné rôzne technológie, aj čo sa týka predaja. Minule sme tu mali ako speakerku Andreu Benkovú.
Tam sme tiež trošku zabrali do toho, že ako to účtovníctvo by vedelo byť automatizované. Myslíš si, že bez toho ľudského kontaktu je možné predávať nehnuteľnosti? Zatiaľ je to náročné, uvidíme, aká príde tá generácia. Myslím si, že dajme tomu, že tá naša generácia alebo tie generácie 2-3 pred nami si to asi nevedia predstaviť. Možno, že skôr to bude tá generácia, ktorá príde po nás. Otázka je, že či to je dobré, zlé, neviem, ťažko povedať, ako tiež asi na to človek môže mať rôzne názory. Myslím si, že tá generácia vyššie, to remeslo ešte nevymizne toho predajcov, ať to sú reality, čokoľvek iné. Proste to sú ľudia, ktorí nevedia, nechcú, nemajú na to čas, nemajú na to priestor sa tomu venovať. Lebo áno, mám tiež kamarátov, ktorí mi povedia, že nikdy by som si nedal realitku na čo. Hej, ale druhá vec je tá, že tá realitka by ťa ani nemala tak stať peniaze, ale skôr by ti mala tie peniaze reálne ušetriť, zarobiť, ušetriť ti ten čas, ktorý s tým je spojený, so všetkým nastaviť stratégiu. Proste to sú veci, ktoré môžu človeka, ktorý s tým nerobí pravidelne, aj stať kľudne viac peňazí, a ako je na konci ten náklad na tú realitnú kanceláriu, čo platí hlavne pri developerských projektoch za mňa. Takže myslím, že to remeslo ešte nevymizne, ale OK, treba sa posúvať a určite sú body, v ktorých to je. Myslím si, že tá umelá inteligencia je asi lepšia ako niektorí realitní makléri. Nechcem na nikoho konkrétneho narážať, ale stretávam sa s rôznymi príbehmi, takže v podstate asi keď niekoho predbehne umelá inteligencia v kvalite služieb, tak asi by mal na sebe vedieť zapracovať. No. OK. Tak. Dobre, super. Tak ešte mi napadá, že vlastne okrem toho, že si maklér, už to vidím aj na hocikých konferenciách, že vlastne to je nejaký tvoj záujem, alebo to je vlastne toho súčasť toho tvojho personálneho brandingu? Aj, ako v podstate ono to je také zaujímavé za mňa, že častokrát momentálne oslovujú tie médiá nejaké s rozhovormi, niekto to je platené, niekto to je neplatené, ale tak ja sa niekedy tak zamýšľam nad tým, že v podstate, že vy ste oslovili mňa, ale áno, chcete odo mňa, aby som si zaplatil, takže áno, mali sme pár článkov, za ktoré sme si zaplatili, to netreba nejakým spôsobom tajiť. Na strane druhej, ja som aj v tým médiám povedal, že častokrát, že prepáčte, ale ja v tých rozhovoroch nechcem robiť marketing, prvoplánový o tom, že prečo Thajsko, prečo Dubaj. Ako so mnou si neprečítate článok o tom, že aký je Dubaj skvelý. So mnou si neprečítate článok o tom, aké je Thajsko úžasné, že to má iba bezchybné veci. Ja sa snažím skôr odborne to ladiť a v podstate tým médiám nejakým spôsobom sa snažím povedať, že OK, tak dobre, môžeme urobiť rozhovor, ale ja to nechcem do tej miery, že budem teraz si tu robiť marketing prvoplánovo a záver z toho bude žiadna pridaná hodnota pre zákazníkov. Oni jasne s tým sa stotožňujeme, všetko je super, sme s tým spokojní a potom si prečítam od toho istého média článok od pána, ktorý viem, že predal jednu nehnuteľnosť v Thajsku. Aj to cez môjho kolegu, ktorý neplánuje s tým úplne udržiavať nejak kontakt a urobí si článok v médiách o tom, aký je on odborník a pritom na Slovensku predáva 4 nehnuteľnosti, z toho jedna je jeho. Predal jednu v Thajsku, robí si článok o tom, že on ide do Thajska žiť, aký je odborník a to médium to dá, tak ja chápem tomu, že je ťažké sa pre tých ľudí v tom zorientovať, lebo a jasne, jeho článok je marketingovo potavejší, no len potom zase tak majú tí ľudia väčšiu pravdepodobnosť sa popáliť. Čiže treba byť obozretný, lebo dneska ja to poviem takto, poviem takú tú hlavnú myšlienku za seba, že ja som začínal pred 15 rokmi s tými realitami, možno to už viac, a trvalo mi 14-15 rokov, keď si dovolím robiť nejaké mediálne výstupy a hovoriť si niečo, nejaké závery na konferenciách a prezentovať nejaké svoje myšlienky, akože majú aj nejakú váhu. Dnes to funguje tak, že dnes otvoríte firmu a urobíte marketing a potom získavate skúsenosti. A ja nehovorím, že to je zlé teraz, ale proste áno, pre toho zákazníka je potom ťažké hľadať tú odbornosť tých ľuďoch, lebo áno, marketing dneska dokážeme urobiť všetci. Dokážeme urobiť všetci. Otázka, že či aj chceme byť odborníkmi alebo nie v tej veci, ktorú robíme. Čiže ja by som nepovedal, že teraz, keď s nami ľudia chcú robiť, nech to nerobia, pretože teraz sa im páči náš marketing za posledný rok, ale nech to robia, pretože rozumiem tomu, čo hovorím a tomu, čo robím. A tak by to malo byť vo všetkom, že teraz, ja neviem, predstavujem si nejakého pána, ktorý je automechanik a proste nemá nejaké veľké dizajnové štúdio s nejakými nablískanými priestormi, ale proste je to chlap, ktorý to robí 30 rokov, rozumie sa tomu, vie to, tak idem k nemu. On nepotrebuje robiť veľký marketing, príde domov za rodinou po práci, chce končiť o 4. o 5. a tak ďalej a môže to byť väčší odborník ako niekto, kto má nablískané štúdio, neviem aké, robiť to tak, že aby som rýchlo urobil teraz 20 aut za deň, rýchlo opravil, nehovorím, že sa to dá, teraz nechcem žiadny mechanikov, nič, ale v podstate asi chápete tú myšlienku, ktorú hovorím, že môže byť kľudne niekto, kto nerobí marketing a môže byť naozaj väčší a lepší odborník ako niekto, kto ten marketing robí. Čiže hovorím, keď s nami chcete začať spolupracovať, nerobte to kvôli marketingu, ale kvôli tomu, že veríte tomu, že vieme, čo robíme.
Čiže to je taký ten základ a to by malo platiť všade podľa mňa. Čiže v podstate tá tvoja základná hodnota je robiť to poctivo a odborne. Snažím sa určite byť poctivý, v podstate nemyslím si, že teraz ja to poviem tak, neviem, pokúsim sa to povedať dobre, že teraz nie preto, že by som bol dobrý človek, ale preto, že sa to oplatí poskytovať klientom dobrú službu. Hej, vy keď dávate klientom dobrú službu a tí klienti sa za vami vrátia, tak vy zarobíte znova a znova a znova. Ale keď ich raz vieme čo, hej, slovenský systém podnikania, tak tí ľudia sa za vami nevrátia. To sa to neoplatí. Ako, reálne ja sa čudujem tým ľuďom, ktorí hľadajú tie kratšie cesty, lebo proste to nie je dlhodobé. Hej. Že ja keby som to takto robil, tak možno pred 4-5 rokmi by som už skončil s touto prácou a fungoval by som nejako inak. Takže ako nerozumiem úplne tým podnikateľom, ktorí sa snažia za každú cenu zarobiť na svojich klientoch. Mne to nedáva asi nejakú úplne pridanú hodnotu. A snažím sa žiť ako dobrý človek, ale toto mi skôr príde racionálne a nie teraz, že nejaké, že som, neviem, teraz nenapadá ma správne slovo, ale proste, že nie som nejaká dobrá vila, ale myslím, že to je proste racionálne podnikateľské rozhodnutie, poskytovať kvalitné služby. Súhlasím s tebou. No a máme tu takú akože najväčšiu bombu, najväčšiu otázku, že kauza kataster. Už trošku začína už to tak akože ísť do pozadia, ale možno, že tvoj názor na to celé a že či treba, netreba robiť paniku? Ako paniku asi úplne robiť netreba, spomalilo to trochu trh, lebo naozaj my sme na prelome decembra a januára sme mali veľmi dobrú výkonnosť, aj realizovateľnosť obliadok, aj dopity a tak ďalej. A mali sme všetko naozaj veľmi dobre realizovateľné a doťahovateľné boli tie obchody. Teraz, jak začal ten kataster, tak ľudia sa trošku zastavili. Naozaj to množstvo tých obliadok je o dosť menšie, ako tomu bolo povedzme ešte november, december, začiatok januára. Takže určite to má vplyv nejak na ľudí, ako keby niektorí ľudia sa možno zastavili a povedali si, že vyriešim to potom. Tým, že štát to úplne nie dobre komunikuje, tak tí ľudia ani nevedia, či to už funguje, či to nefunguje a tak ďalej. Ako, je to za mňa osobne neuveriteľné, hej, že tam mali licenciu, ktorá bola 5 rokov po platnosti a ako za mňa to je neuveriteľné. Ale máslo za ušami majú obidve vlády. Nie je jedna alebo druhá, lebo v podstate táto vláda nie je tak krátko. Čiže v podstate či jedni, či druhý, ako to je neuveriteľné zlyhanie za mňa. Ale v podstate aj v tejto situácii ste vedeli tým klientom, ako predávajúcim, tak aj kupujúcim v podstate nájsť nejaké prechodné riešenie. Dalo sa to riešiť aj dodatkami, dalo sa v podstate všetko vymyslieť, ako áno, boli nejaké 2 obchody, ktoré nám padli. Kvôli tomu, že tí ľudia v podstate už sa to natiahlo, tá doba vybavovania úveru, už sa do toho nepúšťali tí kupujúci a tak ďalej, čiže boli asi 2 obchody, ktoré nám padli, no ale tak ako skôr to je problém pre niektorých ľudí, ktorí čakajú na peniaze a nevedia ich dostať z nejakého dôvodu. Máme aj konkrétne prípady, už nemusíme ísť do hĺbky, ale akože jasné, keď čakáte na nejaké peniaze, majú vám prísť a počítate s nimi a oni vám neprídu, tak potom musíte improvizovať a to je to náročné, no. Takže ten kataster ako zaujímavá situácia. Určite. Snad sa to nebude opakovať, no. Ľudia či pozor na aktualizáciu antivírusových programov. Dobre, tak asi sa blížime k záveru. Sme radi, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie ešte raz. Taký hlbší vzhľad do vlastne podnikania s nehnuteľnosťami. Dúfam, že to bolo efektívne a prínosné v každom prípade. Tak aj uvidíme naši diváci. Jasné. To veríme, že ocenia. Tak ďakujeme ešte raz. Ďakujem aj. Ďakujem, že si prišiel ešte raz. Ďakujem. Čaute. Čaute. Ahojte. Teraz na konci ma napadlo, že som sa mal viac pozerať do kamery, jak na vás, no... Neboj sa, kamera ťa snímala. Nie, to je pravda, že málo sa pozerať do kamery. Musím ešte... Je to prirodzené, keď sa nepozerá do kamery, podľa mňa. Ale potom nemáš také dobré mať záber.